Dobrý deň, naše cesty nás zaviedli do púšte. Sme na štadióne Kráľa Fahda v Riade. Som Derek Ray, ktorý je tu na komentátorskej tribúne a vedľa mňa pri mikrofóne je Stuart Robson. A dnes je na programe priamy prenos z profesionálnej ligy. Na rade je Al Hilal, ktorý sa stretne s Al Nasser. Ďaká, Derek. Obaja manažéri budú svojim hráčom pripomínať, aby začali hru rýchlo, aby supera odrazili, aby hrali dopredu a čo najrýchlejšie získali loptu. Dúfajme, že tu uvidíme naozaj dobrý zápas. A toto je úvodná jedenástka hostí. No, sú tu vyrovnaní, takže dominancia v strede pola bude kľúčom k víťazstvu v tomto zápase. Ak sa im to podarí, umožní to ich obrancom zapojiť sa do útoku. A naozaj dobrá prihrávka. Aké dobré miesto na jej získanie a uvidíme, k čomu to povedie. A brankár, tam je to s ním dohodnuté. Týmto sa otvorí skóre. Gól z miesta miery a nachádza cieľ. No, ako vidíte, brankár sa vrhá jedným smerom a lopta ide do stredu. Je to veľmi dobrá penalta. A je to tu, záverečný hvist a fanúšikovia budú opúšťať štadión s úsmevom na tvári. No tvárach. No, celkom pohodlné na záver. Však myslel som si, že dobre kontrolovali stred poľa. Smerom dopredu bolo k videniu aj niekoľko naozaj pekných nápaditých akcií. Je to pre nich dobrý výsledok. Ich tváre. Začiatok ako cieľ na začiatku každej skupinovej fázy. Blíži sa prvý deň zápasu na majstrovstvách Európy. Ktorý tím dnes vybehne ako búrka z pasce? Zostaňte naladení na všetky priame prenosy na EATV. Dobrý deň, vítam vás a môžem vám povedať, že dnes bola prechádzka do Gatry suchá, žiadny dážď, v dohľade volám sa Derek Ray a komentovať ju bude Stuart Robson. A dnes je to úvodný zápas v tejto konkrétnej skupine na Eure. Chorvátsko nastúpi proti Albánsku. V týchto skupinových zápasoch je veľmi dôležité, aby ste nemali voľný deň. Kľúčom k ďalšiemu postupu na turnaji je konzistentnosť. Teším sa na tvrdý súboj, Derek. A základná jedenáctka. Za Chorvátsko hrá Luka Modrič spolu s Marcelom Brozovičom v strede pola. Striela na bránu. Pekne zablokovaný.